Vítajte v čarovnom svete na Meko. Začíname tým, že dieťa chytíme širokým úchopom okolo hrudníka a umiestnime ho do pozície sovička. Zadok dieťaťa je opretý o váš hrudník, paže má pred telom. Pomaly a opatrne motivujeme dieťa k uchopeniu hračky na zemi. V druhom kroku dieťa motivujeme k opore na vystreté paže o pevnú podložku do druhého spriamenia, čo je vrchol na zručnosť dieťaťa v 6. mesiaci. Pri opore na vystreté paže mu dopomáhame našimi rukami pod brúškom. Dbajte na správne umiestnenie dieťaťa v pozícii sovička. Posúvame sa na ďalší čarovný cvik. Podporujeme dieťa do pivotácie, čo je plynulý pohyb do strán, pričom brúško má byť nad podložkou. Táto zručnosť je typická pre dieťa okolo 6. mesiaca. Zafixujeme kolienka dieťaťa medzi naše kolená a jednou rukou pod brúškom mu pomáhame uvedomiť si oporu na vystreté paže. Následne dieťa motivujeme k pohybu do strán, na pravú a ľavú stranu. Dbáme na to, aby dieťa nemalo záklon a obe ruky boli pevne na podložke. Nezabudnite vždy cvičiť na pevnej a bezpečnej podložke, ako je Lalalu, ktorá poskytuje ideálne podmienky pre tieto dôležité aktivity. Nechajte svoje deti objavovať čarovný svet na Meko. Lalalu. Spolu rastieme a učíme sa každý deň.